Stanica Košice. Rýchly 601 Moravský Stanica zo smeru Bratislava hlavná stanica, pravidelný príchod 11 hodín 52 minút, vyšiel k nástupištu 2, koľaj 9. Vlak tu jazdu končí. Prosíme, vstúpte. Prestupujte si do osobného vlaku, smer Čierna nad Tiskou na nástupište 2, koľaj 7. Oznamujeme cestujúcim, že stanovisko je na vyššia, Bohdanovská